Od nepamäti ľudia sa pýtali po zmysle života. Kladli si otázku, prečo som tu? Aký má zmysel toto všetko? Spieje to k niečomu? Môžeme vedieť, na čo sme tu? Sociológovia hovoria, že existuje 6 základných príbehov, ktoré ľudia žijú. Ak niekto sa má dobre, tak chce dosiahnuť to, aby sa mal stále lepšie, aby niekto sa postaral o to, aby sa jeho blahobyt za to dobro neskončilo. A skoro jeho život sa stáva príbehom nadvlády, budovanie ríše, blahobytu, pokoja, mieru. Lenže niekto iný trpí. A preto títo ľudia potom žijú príbeh utlačovania a chcú sa zbaviť tých, ktorí ich vykoristujú, utláčajú, príbeh revolúcie, príbeh pomsty. Iní ľudia hovoria, že treba sa zbaviť tých, ktorí robia náš svet iným, než je. Že sú iní, rozmýšľajú inak a sú príčinou toho takým tým obetným baránkom, že veci nie sú, ako by mali byť. Nacisti to videli v Židoch, komunisti to videli v protištátnych živloch, Hutu, kmeň to videl v Tutsi a Tutsi to videli v Hutu Rwande. A výsledkom je, že malá skupina je prenasledovaná. Žiaľ, kresťania často hľadajú chybu v tých druhých, ktorí sú na opačnej strane barikády. No a potom je tu na príbeh obeti. Ľudia hovoria, pretože ja som si prežil ťažké veci, nikdy sa na to nesmie zabudnúť. Musím pamätať na to, aký ťažký bol môj život. Ja som tu taká obeť. Mne všetci ubližujú, mne všetci krivdia. Príbeh očisťovania hovorí o tom, ak sa nám podarí očistiť a utiecť od toho zlého sveta, zavrhnutia hodného, potom budeme mať ten pravý, šťastný život. No a v dnešnej spoločnosti najčastejšie sa stretávame s príbehom hromadenia. Nie sme schopní zmeniť, akým smerom tento svet ide, ale ak by sme mohli mať to, čo chceme, po čom túžime, nahromadiť veci, tak by sme boli skutočne šťastní. Ako kresťan som presvedčený, že Biblia ukazuje, že zmysel života je vo vzťahoch. Vzťahy sú to najkrajšie, najkrehkejšie, najvzácnejšie, čo vo vesmíre je. Nič nás nenaplní toľkým šťastím, ako dobre fungujúce vzťahy. A nič nás nezraní viac, než vzťahy, ktoré nefungujú. Vzťahy to je to, po čom najviac túžime, čo sa najviac bojíme, ale nič lepšie na tom svete nemáme.